Ahoj, tu je Lukáš. Dnes budú opäť účinkovať moje ruky a rôzne časti tela okrem tváre. Ale konečne by som vám rád ukázal svoju make-up kolekciu, lebo toto video vás dosť zaujímalo, takže som rád, že ho konečne natáčam. Respektíve ja svoje veci, ktoré používam na líčenie, držím v takomto kufríku. Je to ten najväčší kufrík. Mám síce aj nejaké veci pomimo, ale tu mám také základné veci alebo veci, ktoré viem, že stále využijem, aby som, keď kdekoľvek prídem, potrebujem líčiť, aby som mal všetko pokope, ale keď idem na nejaké, mám skúšku líčenia a potom idem líčiť, tak niekedy vyhádžem niektoré veci, niektoré si zase zoberiem, ktoré mám mimo. Tie mimo vám nebudem ukazovať, lebo mám to len tak rôzne v skrinke po taštičkách, nemá to žiaden systém a tam mám ešte aj nejaké veci nerozbalené špirály a také veci zbytočne, aby som ich nerozbaľoval, ktoré sa môžu samozrejme aj kaziť. Neviem, či vás možno trošku týmto videom nesklamem, lebo nemám asi toho až tak veľa, koľko by ste možno očakávali, ale zastávam teóriu, že nepotrebujete miliardu vecí, ale tým, že som aj umelec, tak si často aj miešam tiene, rôzne rúže, ceruzky a vlastne si vytváram svoje vlastné alebo odtiene make-upu, že si zmiešam jeden, mám svetlý, jeden mám tmavý a urobím si niečo medzi tým. Takže nemám možno toho tak veľa, koľko by ste možno očakávali, alebo ak mám nejakú dobrú hnedú farbu, hnedý tieň, tak nepotrebujem mať 20 hnedých tieňov. Mám ten jeden, ktorý mi vyhovuje a takto. Dobre, takže aby som už dlho nerozprával, začneme. Ako som spomínal, je to ten najväčší kufrík. Tu má také klasické zaklapovatka na dvakrát. Dá sa to aj zamknúť v prípade potreby. Asi ste už videli tieto kufríky. Tu je základný popruh. Ja som si tu dal ešte druhý takýto kožený pevný, že si to dám vlastne cez dve ramena. Lebo ten kufrík má zhruba 10 kg, keď som ho vážil. A je už dosť aj taký, že by som povedal, že preplnený. Možno nejaké veci si aj teraz vyhádžem, keď vám to všetko poukazujem. Lebo je toho tu naozaj veľa a asi už by to trebalo nejak trošku preriediť a zároveň si aj poprátam tie veci, takže sa ospravedlňujem, keď tu bude nejaký neporiadok, lebo nie je to vždy úplne možné udržať v úplnom poriadku tie nejaké sypké tiene, alebo stále tu je nejaké smietko, takže to aj keď vyčistíte za pár dní, to tu je späť. Dobre, čiže toto je môj kufrík, môže to vidieť na celú kameru pekne, má tie rôzne sekcie, čiže spodok, ktorý je hlboký a tieto 4 poličky, vlastne 2 a 2. Dobre, kde by sme začali? Tu mám viac menej tiene, tu mám púdrové veci, tu mám na pery veci, ceruzky, špirály a potom tu je zvyšok štece, paletky a rôzne veci, ktoré sa mi už tu nenapchali a nevošli. Dobre, rovno by sme asi aj začali. Rozmýšľam, ktorou časťou začnem. Mohli by sme začať touto časťou, kde sú tiene. Takže vám ukážem Lancome paletka, rôzne gouache pigmenty. Určite vám urobím aj nejaké recenzie na rôzne tiene alebo veci, ktoré mám rád, ktorých mám aj z viacero kusov, viacero odtieňov. Takže možno niektoré som už zverejnil, možno niektoré ešte zverejním. Čiže gouache pigmenty. Potom tu mám pár beriem pigmentov, tie sú tiež naozaj krásne. To vám ich ukážem. Neviem, či to je takto vidno teraz. Rôzne tiene, ktoré sa rozbijú, si ich prilepím. Gouache, moje dosť obľúbené. Potom tieto 4 paletky, tie sú naozaj také, že som povedal, že essentials pre tých, čo líčia. To je také základné farby, na všetko využiteľné, čiže tie sú fajn. Potom nejaké L'Orealky tu mám. Tieto sú tiež veľmi dobré, akoby stlačené pigmenty. Čiže to je zhruba sekcia tých tieňov. Dobre, ideme ďalej. Potom sú tu púdre, tu mi vošlo aj takéto kamienky, ale sú to len takéto maličké. Neviem, či to je vidieť, či sa to tam neleskne. No a potom rôzne púdre, gouache. Potom tu mám aj nejaký tmavý Max Factor make-up, ktorý používam na kontúrovanie alebo zmiešam s nejakým iným. Dermacol, obľúbený púder, často veľmi využívam. Ja si to aj začnem nejak pomaly späť skladať, lebo sa potom neposkladám. Bronzer, Bourjois púder, Dermacol, Max Factor. Väčšinou transparentné púdre mám a preto nemusím mať 100 púdrov, že veľa odtieňov. Čiže takto si tiež pomáham, že ale najradšej mám asi tento fakt Dermacol sypký púder, úžasný. Kto ho nepoznáte, určite sa po ňom pozrite.
keď najbližšie navštívite drogériu. Dobre, ďalej by som sa presunul asi na túto časť, kde mám veci na pery. Tu mám ešte klieštiky na myhalnice, ktoré mi tiež nikde nevošli. Dobre, tu je sekcia tieňov, nie tieňov, leskov. Tu sú takéto rôzne neznačkové lesky, viac menej také lacnejšie, ale sa zídu. Tu mám ešte nejaký tieňek. No, jedna ceruska mi zapadla, nevadí. Čiže nejaké kontúrky, tiež nejak, nemám veľa kontúriek, lebo ja viac menej kontúrku používam pod rúž, že nepoužívam že kontúrku, ale len vyplním to vnútro rúžom, čiže tú kontúrku používam ako podklad na vlastne, aby mala lepšiu výdrž ten rúž alebo lesk, čo už dávam, takže tiež nemám veľa odtieňov. Tu sú nejaké ešte lesky, tu sú ešte nejaké kontúrky zapadnuté. Tu mám viacero leskov od Dermacolu, tie sú naozaj super tiež. Tie mám veľmi rád. Čiže takéto. Také základné farby má väčšinou zo všetkého, že si to naozaj mieša. Majú aj dobrú kryciu schopnosť, takže sa dajú použiť aj osobitne. Potom tu je sekcia rúžov, čiže rôzne rúže, ktoré mám rád. Tiež mám rád tieto od Dermacolu. Naozaj veľa vecí mám od Dermacolu. Ešte možno by som povedal, že aké veci tu prevládajú. Takže L'Oreal, Max Factor, Gosh, Dermacol. Potom také rôzne, neviem ešte. Ale to sú také hlavné, čo ma teraz napadajú, z ktorých to mám asi najviac vecí. Čiže to boli tá sekcia na pery. Tam aj zložím späť nejako. Dobre, teraz ideme na ďalšiu sekciu. V tejto časti mám rôzne ceruzky, potom tu mám špirály. Tu sú rôzne špirály. Ešte jedna tu je. Takto. Ako mám ich dosť, ale snažím sa ich väčšinou spotrebovať včas, aby sa nepokazili. Mám potom ešte odložené nejaké nepoužité. Potom moja obľúbená linka od Catrice gelová, viac menej už potom nepoužívam žiadnu inú gelovú alebo tekutú linku. Korektor Max Factor, ktorý sa mi nevošiel. Ďalší korektor, Dermacol. Lepidlo na riasy, tmavé a priesvitné, priehľadné. Jedno je na tie trsy, ktoré vydržia aj pár týždňov. Toto je klasické aj na myhalnice od Ardell, moje obľúbené. Naozaj vodeodolné, nedráždivé, nemal som s tým žiaden problém. Potom báza obľúbená od Gosh, asi najobľúbenejšia, podkladová, podočné tiene, a potom mám rád Dermacolku. No a tu sú také rôzne ceruzky, tu je ešte strúhadlo, tu mám aj pinzety, keby niečo trebalo vytrhnúť, čiže nejaké linky, ceruzky a takéto veci. Dobre, a teraz by sme išli asi na tú spodnú časť, urobím si tu miesto na boku. Dobre, a v tej spodnej časti tu je to trošku také naozaj napchaté, ja si to fakt budem musieť nejak už roztriediť. Dobre, čiže tampóny v takejto taštičke mám, alebo niekedy si tu dám aj papierové obrúsky, alebo čo potrebujem, čiže je to zatvorené, hygienicky fajn. Potom tu mám rôzne húbky v Dermacol vlastne od púdru, to je vlastne tento púder. Oni ho niekedy vyrábali, neviem, to bolo myslím, že až 30 gramové, toto je, ja neviem, či 15 alebo tak nejak. A neviem, prečo to zrušilo, bola to úplne super veľkosť toho púdru, ja som ho hrozne rád využíval, takže ak ma počujete Dermacol, obnovte túto veľkosť toho púdru, to by sa mi zišlo. Lepiaca páska, keby niečo, nejaký ostrú hranu, alebo potrebujem nejaké flitre odstrániť alebo niečo. Potom tu mám ešte púder, ktorý sa mi nevošiel, aj bláš, môj obľúbený od NYXu. Potom tu mám ešte tiene zapadnuté, lebo tieto sú také väčšie. Tie sa mi hore nevojdu, respektíve sa mi vysypávajú. Tieto Dermacol, sypké púdre, veľmi, veľmi dobré. Určite bude recenzia, keď už nebola. Vatové tyčinky, klasické, to je asi must pre make-up artistu, na pery, na make-up, na očné tiene, špirálu, obočie, všetko s tým urobíte. Vlhčené obrúsky, keby niečo.
potom štece, Real Techniques. Ja mám tak rôzne v tých obaloch rozhádzané trošku tie štece, takže Real Techniques, potom Calvin Klein, tieto púzdra na štece, ale nemám tam len Calvin Klein, oni sú dosť také napraté. A potom mám ešte tu štece od Fraulein, to mám aj niektoré povyberané, alebo tu mám ešte aj Calvin Klein, taký väčší. Takže je to tak rôzne. A ešte tu mám jednu takú taštičku, kde mám rôzne aplikátory, pilník na nechty a ešte neviem hoci čo vlastne čo potrebujem, tu si to ešte nejak odložím, aby sa mi to nešpinilo niekde. Ďalej tu mám paletky, to asi vyberiem. Takže nejaké paletky, ceruska spadnutá na pery. Takže paletka korektorov, potom ďalšia paletka púdrov na kontúrovanie, tiež dosť často využívam. Ďalej paletka na líca, čiže rôzne lícenky. Ďalšia paletka je na pery, keby som ešte nejaké potreboval. Čiže tu mám také základné farby najčastejšie a takéto paletky sa vždy zídu, keby potrebujete hociaký odtieň, tuto hodíte, hej. Takže to je fajn. A potom tu mám ešte paletku 120 tieňov, tu určite poznáte, takú dvojradovú. Tie tiene niektoré sú lepšie, niektoré sú horšie, preto mám aj klasické tiene, ale tu opäť, keby som potreboval hociakú farbu, ktorú nemám, tu ju určite viem, že nájdem v tejto sade. To som už na spodnej strane, tu mám obaly z tých paletiek, asi neviem na čo tu ich držím, kedy zbieram blbosti, mám pocit. Dobre, a táto spodná strana, tu budeme tak rôzne. Tu mám micelárnu vodu od Biodermy, síce je to v obale od La Roche micelárnej, tam micelárne od La Roche nie je až taká dobrá, aspoň pre mňa. Potom tu mám nový Dermacol vlastne odličovač dvojfázový, čiže s týmto vlastne s Biodermou odličíte aj oči, aj vodeodolné, len to trošku možno dlhšie trvá sa s tým pohrať. S týmto je to oveľa rýchlejšie, takže mám to aj tu. Potom čistič na štece, čiže dezinfekcia, keď potrebujem samozrejme, keď nemám dostatok štecov, že naozaj líčim viacero ľudí za sebou a nestíham si ich vlastne meniť, čistiť. Potom slick paletka, neviem prečo ju mám v krabičke, lebo sa mi páčila asi a nezaberá veľa miesta, tak som si to nechal v krabičke. Potom tu mám nejaké korektory ešte, čiže Dermacol a Catrice, určite vám známe dobre. Kamienky, priehľadné, respektíve také akoby strieborné a potom takéto rôznofarebné, tiež keby niečo som potreboval. Trblietky také základné, to mám v sáčku, to nebudem rozbaľovať, lebo to sa sype stále, neustále. Tu máme tieň spadnutý, ktorý je ináč hore, pekný od pupy, to mám veľmi rád. Čiže takto vám len ukážem. Potom podkladová báza od Dermacolu, určite poznáte, je to už fakt XXXT balenie moje, veľmi často ju využívam, samozrejme keď líčim vždy si pleť očistím, potom nanesiem krém, čiže tu mám očný krém od AA, obľúbený Mixa krém, ktorý som tu teraz zaradil, taký dosť univerzálny na každý typ skoro, tiež vlastne, ako sa to povie, sérum, keby niečo, či niekomu na masnejšiu pleť možno niekedy dám len to sérum, a už nedávam krém, čo podľa typu pleti. Potom tu mám nejaké make-upy, Bioderma, Dermacol, Dermacoly, Max Factor vo viacerých odtieňoch v takýchto mini baleniach, Garnier, La Roche, Max Factor, potom tu mám ešte nejaké rôzne vzorky, keby som niečo potreboval a nemal nejaký odtieň alebo takto narýchlo. Potom je tu ešte takáto paletka jedna s tieňmi, dáme na bok. A potom tu už mám asi len riasy. Mám tu aj pár rias takých v celku, ale málo využívam v celku. Väčšinou, keď niekto chce, tak mu dávam
tieto trsy, vyzerá to podľa mňa lepšie, je to pohodlnejšie. Takže trsy, keby niekto chcel nalepiť myhalnice, ešte mám kopu vlastne myhalnic, ale to je už niekde pomimo, aj nejaké ozdobné a takéto. Čo tu mám také naozaj, by som povedal, že základné veci, aj keď hovorím, že si to musím pretriediť, ktoré naozaj viem, že využijem na všetko, keby som hocičo potreboval. Čiže dúfam, že toto video sa vám páčilo, som rád, že som ho konečne natočil. Ak sa vám páčilo, určite mi nechajte like, to sa poteším. Napíšte mi prípadne, aké sú vaše obľúbené produkty, či niektoré máte, poznáte, máte radi, využívate, alebo nejaké novinky prípadne, ktoré máte v tej dekoratívke, ktoré by ste sa radi možno podelili aj s ostatnými vaše skúsenosti, čo to nikdy nie je zle v tej dolnej časti, keď sa tam rozvinie nejaká debata. Dobre, čiže toto bol môj kufrík, dúfam, že som vám týmto videom potešil a ja sa budem ako vždy tešiť na ďalšie stretnutie s vami. Ahoj!